Gymnázium svätej Edity Štajnovej v Košiciach pozýva na diskusný večer s názvom Horizonty formovania. Diskutovať budú arcibiskup Cyril Vasil, riaditeľka Akadémie veľkých diel Miroslava Duránková a kňaz, pedagóg a IT odborník Peter Jano. Diskusia sa bude konať vo štvrtok 20. marca o 18. hodine v kultúrno-vzdelávacom centre štátnej vedeckej knižnice na Pribinovej 1 v Košiciach. Podrobnosti nájdete na stránke gimes.eu. Centrum pre štúdium biblického a blízkovýchodného sveta a Slovenský katolícky kruh v Košiciach pozývajú na cyklus pôstnych biblických podnetov s názvom Sadnime si do kruhu k pokrmu slova. Každú pôstnu stredu o 19. hodine sa v sále Slovenského katolíckeho kruhu na Alžbetinej 14 môžete tešiť na zamyslenia košických biblistov Jána Dolného, Matúša Imricha, Martina Sedláka, Lukáša Durkaja a Dušana Demianoviča. Podrobnosti nájdete na stránke biblia.abuke.sk. Diecézne centrum Mládeže Maják pozýva na kvetný víkend, ktorý sa bude konať od 11. do 13. apríla v priestoroch Katolíckeho gymnázia Štefana Mojzesa v Banskej Bystrici. Tešiť sa môžete na sväté omše, modlitby, katechézy, workshopy či umelecké predstavenia. Podrobný program ponúka stránka dcmmajak.sk. Farnosť svätej Alžbety v Košiciach pozýva na večer milosrdenstva do jubilejného chrámu Domu svätej Alžbety v Košiciach v sobotu 22. marca od 15. hodiny. Bohatý duchovný program vyvrcholí svetou omšou, pri ktorej sa prihovorí jubilejný kazateľ profesor Robert Lapko. Všetky podrobnosti nájdete na stránke domsvalzbety.sk. Grécko-katolícka teologická fakulta Prešovskej univerzity pozýva na spomienkové podujatie pri príležitosti nedožitej storočnice kňaza, básnika a čestného prodekana fakulty monsignora Jozefa Tóta. Podujatie sa uskutoční vo štvrtok 20. marca od 10. hodiny v aule Grécko-katolíckej teologickej fakulty v Prešove. Súčasťou programu bude aj svätá liturgia a premietanie dokumentárneho filmu o monsignorovi Jozefovi Tótovi. Podrobnosti nájdete na stránke Grécko-katolíckej teologickej fakulty v Prešove. Filozofická fakulta Trnavskej univerzity a Slovenský inštitút logoterapie Siloe pozývajú na celoslovenské stretnutie kresťanských psychológov, psychoterapeutov a psychiatrov, ktoré sa uskutoční v sobotu 5. apríla v aule Pazmaneum Trnavskej univerzity v Trnave. Hostiami budú monsignor Nikola Girasoli, Lucia Hidvégiová, profesor Peter Halama a Ján Viglaš. Podrobný program a prihlasovanie nájdete na stránke logoterapia.sk. Košická arcidiecéza pozýva na slávnosť prijatia relikvií blahoslavenej rodiny Ulmovcov. Slávnosť sa uskutoční v pondelok 24. marca od 17. hodiny a jej vrcholom bude slávnostná svätá omša o 18. hodine v dome svätej Alžbety, ktorú bude celebrovať košický arcibiskup metropolita monsignor Bernard Bober. V homílii sa prihovorí monsignor Krištof Chudzio, pomocný biskup arcidiecézy Přemyšl. Bližšie informácie a podrobnosti o sprievodných podujatiach nájdete na stránke rodina.kbs.sk. Bosí karmelitáni pozývajú na odpustovú slávnosť svätého Jozefa do kláštora v Lorinčíku v stredu 19. marca. Program sa začne eucharistickou adoráciou a vyvrcholí svetou omšou o 18. hodine, ktorú bude celebrovať dekan a farár farnosti svätej Alžbety v Košiciach, otec Alan Tomáš. Súčasťou odpustového programu je aj koncert Simi Magušinovej, ktorý sa uskutoční v pondelok 17. marca o 17. hodine v kláštore v Lorinčíku. Výťažok z neho bude venovaný na opravu kaplnky sestier karmelitánok na sídlisku KVP v Košiciach. Podrobnosti ponúka stránka lorinčík.bosikarmelitáni.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.